Európsky parlament tento týždeň schválil emisnú normu Euro 7 pre cestnú dopravu. Pôvodne kontroverzný návrh novej normy prešiel v Europarlamente výraznou väčšinou. Prináša prísnejšie kritériá ako predošlé limity, najmä pre nákladnú dopravu. Europoslanci oproti prvotnému návrhu prijali miernejšiu podobu. Napríklad výfukové plyny z osobných aut nebudú tak prísne obmedzené. Schválenie normy Euro 7 vítajú zástupcovia automobilového sektora aj ministerstvo dopravy. Tá pôvodná bola považovaná teda na mizanie reálnu. Čo sa týka toho schválenia, tak ešte predbehne formálne schválenie, ktoré teda musia podpísať ministri členských krajín. Dnes prebiehajú úpravy technologických výrobných liniek na to, aby dokázali autá, ktoré budú v budúcnosti produkované, Euro 7 riadne spĺňať. Ideme do podstatného zníženia emisí. Nová európska norma sa týka najmä emisí z nákladnej dopravy. Prichádza ale s novinkou aj pre osobné autá. Zreguluje množstvo častíc, ktoré sa uvoľňujú do vzduchu z pneumatík alebo brzd. Ekológovia novou normou nadšení nie sú. Viaceré organizácie hovoria o malých ambíciách únie a nedostatočnej ochrane zdravia jej obyvateľov. Aj keď robíme nové opatrenia na prechod na elektromobilitu alebo znižovanie emisí, tak ešte stále tu máme naozaj výrazné znečistenie ovzdušia a kým tieto zmeny nastanú, naozaj potrebujeme chrániť obyvateľov pred tými následkami. Emisie z dopravy by mala znížiť aj elektromobilita. V roku 2035 začne v Európskej únii platiť zákaz predaja aut so spaľovacím motorom. Na cestách by tak mali byť najmä elektromobily. Týka sa to aj nákladnej dopravy. V Poľsku napríklad vláda uvažuje a zavedie v polovici roka veľmi masívnu podporu pre bezemisné kamióny, elektrické kamióny, ktoré môžu byť veľkou konkurenciou aj pre našich dopravcov. Potrebujeme zmeniť aj nastavenie toho, ako prístupujeme k mobilite. Jednoducho tá predstava toho, že vymeníme všetky autá alebo automobilové nejaké prostriedky za elektromobilitu, nie je úplne reálna. Emisná norma Euro 7 by mala pre osobnú dopravu začať platiť v roku 2030, pre nákladnú o rok neskôr. Oliver Remieš, RTVS.